A inkriminovaná skupinka. Inkriminovanú si už prešil. Pozor, inkriminovaná skupinka ľudí. Katka, to je Monika. Jano! No, nech to Ale to asi nemôžem spomenúť. A to je Katka. Pozor, Katka, on vzťahuje na zem. Ja nesťahujem nikoho na zem. Viete baviť. To je moja Katka. Erik. Katka, to je moja. Erik nereaguje. Povedz Jarovi, počkaj Monika, ty sa pozri na bok a povedz Jarovi. A my sme Superstar Skrinka nahrávame, áno? Áno, dobrý večer. Dobrý večer. Tu je Adela Banášová. Vy? Áno, podobáš sa. Áno? A teraz povedz Eriková Katka. Modré linky sú spomodné. A teraz povedz Eriková Katka. Ja som Katka Lišková. A ja som Adela Banášová. A to znamená, že si Erika Lišková. A teraz si poď sem. A toto je, a vítam vás opäť Adela Banášová. Je to bomba. A ja som Je to bomba. To je zase Lišková. Je to zase Lišková. A teraz... Nechytaj ma, prosím ťa. Nechaj ma, prosím ťa. To je Lišková. To je Lišková. To je Lišková, ale nechala sa. Nechala sa. Není zaregistrovaná. Ona sa nechala. Maťa. Není zaregistrovaná. Maťa Nemčeková. Martina Nemčeková alias... Alias Martin Picorauš. A podľa... Pupčík. Pupčík. Maťo. Martina, ja som sa nedržal. Hej. Daj na to. A kto chce ešte prehovoriť do nášho T-boxu? Možno a povedzme, že... Povedzme možno, že... Ty nám nepovedal, kde si. Kde si.